Teplé letné dni mladých stále menej lákajú k plážovému volejbalu či naháňaniu sa za loptou na futbalovom ihrisku. Módu športových aktivít doplňa šach, frisbee a pretláčanie rukou. Šachy si nájdu priaznivcov aj na športových podujatiach, kde sa hrá streetball, tenis alebo volejbal. Aj keď sa to na prvý pohľad nezdá, aj tu je potrebná určitá fyzická príprava. Fyzicky nie je náročný, ale psychicky určite hej. A pri psychike musíš mať aj fyzickú zdatnosť. Pretláčanie rukov je stále výsostne mužský šport. Väčšinou ide o sprievodnú disciplínu na rôznych športových podujatiach, aj keď sa môže zdať, že dievčatám nejde o veľké svaly a skôr riešia, či sú pekné, tento šport začína byť populárnejší aj u ženskej časti publika. Ma baví pretláčať sa, baví ma vyhrávať. Čoraz väčšiu popularitu si získava aj frisbee. Je to unikátny šport v tom, že nemá rozhodcov. Najvyšším princípom je fair play. Hráči sami rozhodujú o všetkých fauloch alebo autoch a vôbec nejde o zábavku iba pre mladých. Poznám ľudí, ktorí v 50-ke ešte mastia. Šport spája rôznych ľudí rôzneho veku a prináša im zábavu. A je úplne jedno, či pri tom sedíte, stojíte alebo beháte. Aj vďaka endorfínom sú tí, ktorí radi športujú, jedni z najšťastnejších ľudí na svete. Pre televíziu JOJ, Martina Karasová.